Tak. Takže to ste mali aj peniaze, ja vám kúšiť také obliečky. Hej, aj my? No. Toto je Markové. No, ale vy ste mali doma To trošku iné farby. Tie balóniky boli, či modré, zelené. A preto sa mi to zdalo také známe, lebo som vravela, že sa mi Čo to je? Čo to je tam? Čo to je tam? Čo to je tam? To je prelieska. To je prelieska. Starka. No, to sa mohla dávno pučiť. Dávno. Patrne dal. No, hop. Kde si ty? Ja som ti. Odo. Jaj, láska.